Dobrý večer, vážení diváci, ja vás vítam pri stretnutí so mnou, teda s Renem. A môjim dnešným hosťom je najzaujímavejší metrosexuálny futbalista Filip Šebo. Ahoj, Filip. Ahoj, Rene, čau. Počuj, prečo si ty taký hostrman zarastený? Vieš čo, veľa ľudí sa ma to pýta a jednoducho preto, lebo som chcel predísť otázkam o futbale, keďže momentálne nikde nehrám. A ľudia sa ma pýtajú na bradu, takže takto som to vykompenzoval. Ale si to udržiavaš? Samozrejme. Čo moja kaderníčka mi to udržiava, nie je to jednoduché. Ja, až si sa zapojil do toho hnutia Movember. V žiadnom prípade. Prečo? Ja už toto mám asi pol roka, takže Joj. Samozrejme podporujem niečo také, ale moja brada nemá s tým žiadny súvis. A odkedy si sa dal tetovať? Tetujem sa... Sa mi za 15 rokov, prakticky polku môjho života, keďže budem mať záchodku 30. A všetko máš vytetované? Takmer, ale vlastne od pasa hore. Od pasa dole, samozrejme, som čistý. Aha, ani na ryti nemáš nič? Zatiaľ nie. A chceš mať? Nikdy nehovor, nikdy. Neplánujem svoju budúcnosť žiadnu, žijem pre dnešok, takže možno aj na ryti a možno aj všelikde inde ešte, možno pribudne. Ojojo, že vraj tam to bolí. Že vraj, ale nie každý to tetuje tam. No to je tiež pravda, lebo je to nehygienické. Počúvaj ma, frajerka čo robí? Futbal? Zmeňme to slovo frajerka, pretože to je katastrofálne. Dobre, jebačka čo robí? Florbal alebo futbal? Venuje sa takým ženským veciam, takže... Vyšíva? Aj. Pere. Fakt? Takéto veci. A čo sú tie ženské veci? Napríklad, jak si povedal. Nakupuje. Ale v žiadnom prípade profesionálne nešportuje. Rozumiem. Jakože je pekná. Myslím, že to ujde, hej. Žije z toho, že je pekná. Tak každá žena svojím spôsobom žije. Takže je modelka. Na internete každá žena je modelka. Každá sa fotí v tých výťah a neviem čo. Jo, ty ju fotíš aj točíš? Ja nie. Netočíte sa priebelní? Nie, neuznám to, to je... A sem tam si to kúknu, není zle, nie? Prečo? Neviem. A do telefónu si nefotíte nič? Pohlavia a tak? Ani si neposielame, to sa mi zdá také všelijaké. Uchylné? Aj nie uchylné, akože nezazlievam to, ani som není proti tomu, ale nepotrebujem to vôbec. Rozumiem. A máš aj ty voľakú uchylku? Nejakú uchylku? Asi to tetovanie. Vždy, keď sa mi nejaké zahojí, tak... Ideš na ďalšie. Chcem ísť na ďalšie, chcem zažiť znova tú bolesť, to staranie sa o to a preto neviem skončiť s tým. Filipa, bol si v takej show, že Telera, áno, niekedy? Bol som. A páčilo sa ti? Keby som si mal vybrať, tak by som tam nešiel. A kde by si išiel? Najradšej domov. Tak choď. Čau. Alebo idem ja, ty kokot. Čau. Čau, ahoj. Čau. Čau. Kupuj lokál filmy za DVDčku a plič tu lakatoša tu v e-shope a maj pekné sviatky.